Bývanie je jednou zo základných ľudských potrieb. Podľa typu bývania až 90% domácností na Slovensku žije v nehnuteľnostiach v osobnom vlastníctve. Len 10% domácností užíva byty nájomné, rovnomerne zastúpené bytmi vo vlastníctve samospráv, stavebných bytových družstiev a fyzických či právnických osôb. Je to štvrtý najmenší podiel spomedzi krajín Európskej únie. V prípade obecných nájomných bytov s podielom 3% sa tak stalo aj v dôsledku ich predaja podľa zákona o vlastníctve bytov z roku 1993. Dopyt po obecných nájomných bytoch pretrváva. Od roku 1996 sa začali stavať s podporou štátu prostredníctvom Štátneho fondu rozvoja bývania a neskôr aj s ďalšími nenávratnými štátnymi dotáciami. K tejto problematike sme do vysielania relácie Vyblednuté časom pripravili filmový záznam z 8. novembra 2009. Žarnovica hostila významnú návštevu. Predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico a kandidát na predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Vladimír Maňka spolu s primátorom Žarnovice Kamilom Dankom vtedy prestrihli symbolickú pásku a do majetku mesta pribudli dve nové bytovky na ulici Fraňa Kráľa. Takže vážení prítomní, vážení hostia, dovolte mi hneď, aby som v úvode medzi nami privítal vzácnu návštevu pána predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. Ďalej pána poslanca Národnej rady, pána Galisa a nám všetkým tu dobre známeho poslanca Národnej rady Roberta Madeja. Dostavbou diaľnice, tak ako bude v predčasne dostávaná po jednotlivých úsekoch a tým, že aj sami robíme kroky, že zastabilizovali výrobu a dokonca rozhodujúci zamestnávateľia pripravujú projekty na rozšírenie výroby, mi dávajú dôvod, aby som bol optimista aj v tomto smere. Sportoviská, zrekonštruovali sme školské zariadenia, aj rekonštruujeme. Takže to sú tie pekné veci, ktoré sa nám podarili, ktoré nás tešia, aby sa nám tu spoločne mohlo lepšie žiť. A musím dodať, že tieto projekty a tieto investície
boli s výraznou podporou 50% zo strany štátu, či už priamo alebo nepriamo, a za to chcem poďakovať pánovi predsedovi vlády v mene mojom a mene nás všetkých obyvateľov mesta Žarnovica. Takže ešte raz veľká vďaka. Vážený pán primátor, vážené dámy a páni, v tomto meste si dovolíme oslovenie, drahé Slovenky a drahí Slováci. Chcem vám poďakovať za milé privítanie, ktoré sa mi dostalo tu vás vo vašom meste, a chcem vás všetkých rovnako pekne pozdraviť. Je naozaj škoda, že v poslednom čase pri príjemných udalostiach, ako je odovzdávanie nových bytov, ihrísk alebo iných stavieb, nám nejako nepraje počasie, ale o to viac som potešený, koľko sa vás tu zhromaždilo, napriek tomu, že by bolo určite krajšie a lepšie sedieť niekde pred televízorom v teple a dávať si nejaký čaj alebo pohár vína. Preto som veľmi rád, že spolu s vami sa môžem potešiť z významného úspechu, ktoré dosiahlo vaše mesto. Musím naozaj potvrdiť, že váš pán primátor, pán Danko, vyvíja veľké aktivity vo vzťahu k ministerstvám, ktoré majú na starosti spoluprácu s regiónmi. A výsledkom takéto spolupráce a aktivít je aj to, čo momentálne vidíte za nami, byty, ktoré boli postavené s pomocou štátneho fondu rozvoja bývania. A je to správna politika. My nemôžeme dovoliť, aby všetky byty boli len v súkromnom vlastníctve a aby ľudia platili za byty niekedy 2 milióny korún, 3 milióny korún, prepáčte, že hovorím v korunách, ale máme potom lepšiu predstavivosť o tom, o akých hodnotách sa bavíme. Európska únia dokonca povedala, že rok 2009 je rokom najhlbšej a najrozsiahlejšej hospodárskej krízy, aká kedy bola v histórii celej Európskej únie a celej Európy. Vážené dámy a páni, schválili sme rozpočet pred pár dňami v parlamente, ktorý garantuje, že nebudeme na úkor krízy alebo v mene krízy znižovať sociálny štandard ľudí. Aj preto na konci tohto roka budú vyplatené vianočné príspevky dôchodcom. Som rád, že sa v parlamente prijal dôležitý zákon o strategických podnikoch, ktorý umožňuje vláde. Ak budeme vidieť, že niekto špekuluje s tými majetkami, že chce zastaviť výrobu, chce prepúšťať ľudí, že bude môcť do toho štát aktívnejšie vstúpiť a zabrániť nejakému ďalšiemu prepúšťaniu. Vyzerá to v roku 2010 trochu lepšie. Európska únia nám odhaduje, že budeme mať pravdepodobne 1,9% hospodársky rast, a je taká bieda v Európe, že 1,9% bude najvyšší hospodársky rast v rámci celej únie. Čiže vidíme nejaké to svetielko na konci tunela. Všetci sa len tešíme a veríme, že to není nejaký nákladný vlak, na ktorom bude ešte väčšia kríza, ako bola v roku 2009 a na konci roka 2008. Ale je taká nejaká lepšia dôvera, začíname si trochu veriť, ale to, čo sa udialo na konci roku 2008 a 2009, nemá absolútne obdobu. Pán primátor, chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať za zorganizovanie tohto podujatia. Je mojou cťou a potešením, že môžem byť pri otvorení týchto bytov. A kým k tomu prídeme, ešte vás chcem o niečo poprosiť. Viete, to nie je žiadne tajomstvo, sme naozaj v kampani. A ja vás chcem poprosiť, choďte v sobotu 14. do tých volieb do vyšších územných celkov. Vyššie územné celky majú vysoké právomoci a majú vysoké rozpočty. A ak sa dobre osvedčuje spolupráca vašeho pána primátora so štátom, on musí mať dobrú spoluprácu s vyšším územným celkom peknom meste. Aj preto ja som veľmi privítal informáciu, že váš primátor, pán Danko, sa uchádza o pozíciu poslanca samosprávneho kraja Banskobystrického. Ja verím, že túto pozíciu obhájí, takže túto pozíciu získa aj pán Havran, ktorý je hlavný kontrolór mesta Nová Baňa. To sú dvaja poslanci, ktorí z tohto regiónu, alebo dvaja páni z tohto regiónu, ktorí sa usilujú o túto pozíciu. Držme si palce, nech sa nám všetkým darí, nech sa darí Slovenskej republike. Ďakujem pekne a ešte raz som veľmi poctený tým, že ste prišli a ako ste nás privítali. Ďakujem pekne. Až dovolíte, ja by som dodatočne privítal ešte Vlada Maňku, europoslanca, ako pán predseda vlády spomínal. Nechal by som mu priestor, aby sa vám v krátkosti prihovoril, keď už si našiel čas a prišiel medzi nás. V novembri začínajú spätne prijímať. To sú dobré signály. My potrebujeme skutočne to, aby sme zvýšili zamestnanosť v našom regióne. Nech sa páči. Bye.
štát, nemáme elektrónne vlaky. Pred novembrom 1989 mala Žarnovica okolo 200 verejných nájomných bytov. Výraznú prevahu mali byty podnikové. Väčšina nájomníkov využila zákonnú možnosť na odkúpenie bytov, čo vyriešilo starostlivosť o ich údržbu a opravu. Ďalšie byty boli vybudované v roku 1997. Bolo to 12 podkrovných bytov na Mierovej ulici. Náklady dosiahli 10 miliónov korún, podpora zo štátu bola vo výške 3,6 milióna korún. Po 15 rokoch boli byty, ale opäť predané ich nájomníkom. V roku 2008 pristúpilo mesto k obstaraniu nových nájomných bytov. Po ich vybudovaní na náklady zhotoviteľa boli mestu poskytnuté nenávratné dotácie vo výške 655 000 eur a úver zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 1 900 000 eur. Mesto potom odkúpilo dva nové bytové domy s príslušenstvom za približne 2 640 000 eur. V bytovkách bolo 48 jedno-, dvoj- a trojizbových bytov, vrátane štyroch bytov bezbariérových. Z 300 žiadateľov o byty splnilo požadované podmienky 45 žiadateľov a tým boli byty pridelené v polovici decembra. Po slávnostnom novembrovom odovzdaní bytov na ulici Fraňa Kráľa do užívania navštívil predseda vlády Robert Fico so sprievodom Žarnovickú energetickú spoločnosť, kde sa oboznámil s postupom modernizácie systému vykurovania v meste. V susedstve sídliskovej kotolne vybudovalo mesto v roku 2008 viacúčelové ihrisko za 2,2 milióna korún, čo bolo spolufinancované z Úradu vlády Slovenskej republiky a z nadácie SPP vo výške 1 milión korún. Návšteva vládnej delegácie skončila večer v susednej voznici pokrstením podobného ihriska. Janko, poď s nami, ktorý ma to vodí, prišla si moje detko. Janik, toto je najvyšší feriacký od zelového čaka, ktorý vybavovala pána večera pre oca. Zdravím vás, pane. Zdravím vás. Bol som pri otváraní týchto bytov preto, lebo tieto byty boli prakticky plne financované z prostriedkov štátneho fondu rozvoja bývania. Skadiaľ si mesto zobralo 75% úver a ten zostatok 25% dostalo mesto ako nenávratnú dotáciu z Ministerstva výstavby regionálneho rozvoja.
Potvrdzuje to, že ak je dobrá spolupráca medzi mestami a štátom, môžu z toho vznikať zaujímavé bytové projekty, ako bol napríklad aj tento, pretože ide o byty, ktoré nebudú dávané do vlastníctva ľuďom, ale do nájmu, čiže mesto môže riešiť mladé rodiny, môže riešiť handicapovaných ľudí a podobne. Tento projekt cez Štátny fond rozvoja bývania je veľmi úspešný na celom území Slovenska a budeme v tom pokračovať ďalej. Som rád, že ma informoval pán primátor o mnohých veciach, ktoré sa týkajú mesta. Ukazuje to, že na čele Žarnovice stojí podľa všetkého veľmi aktívny manažér so skúsenosťami z minulosti. Ja budem veľmi rád, ak sa uplatní aj ako poslanec vyššieho územného celku. Takže keby sa na vás niečím obrátil aj do budúceho roka, rady by ste mu pomohli ako ministerstvo? My sa pokúšame, a ja som dal pokým všetkým ministrom vo vláde, že ak sa na nich obrátia primátori, treba maximálne vychádzať z ústretí tam, kde to je možné, pretože len v symbióze štát, vyššie územné celky, mesta a obce môže táto republika prekvitať. Takže ešte raz vážení hostia, milí kolegovia, aby som vás privítal do Rožnica. Napustím si, aby som tak významnou našej nebozámil aj trošku odcov. Obec Rožnica prežíva dnes vlastné a významné chvíle. V kultúrnom dome znejú ľudové piesne v podaní spevákov. Oh,